To čo? Ty čo preboha? To sa to nedá. Preboha. UFO! To čo je? Ako rýchlo to ide, ale... Ale čo to je? Ježišmaria. Ty čo to... No nie, ako prejde nás to so sebou. To určite, nechci. Ja nahrávam inak, aby ste vedeli. Počas! Ako rýchlo to ide, boha. A to bolo také ako bublina. Tak možno to aké veľké bolo. Jo. Ja to sú tie také koše, čo idú na tie one. Jo? Nie, to nie. Aké Ale koše? to sú tie koše, čo idú na plyn. Na oheň, vieš. A to by bolo, Čo že... býva vo filmu. Ja to taký taký balón. z neho uletel. Balón. Aha, teraz to svieti ako hviezda. Teraz to nejak spomalilo, už to nejde ďalej. To nevidím už ani. Poďme za tým. No to povedal dole, aha. Čo ich? No, by to čerpal, by to bolo strany. Je to červené. Ono sa to zmení. Taká bodka iba. Áno, rovno tuto. My odpovedali, že by to prečo. No jasné, hneď oprdneš si a odídu hneď. Hej. Ale za to vzali. Bože, ale dostali niekedy išiel, bože. Ale čo to môže byť? Ja som to ešte v živote To je nevidela. UFO. Napíši to niekde, má nejaký, niekde na to stranu, to je UFO.